aktivizujesz na jadę, čo, aby si streda? A čo ty spíš? Jasne, že je streda, ale že si jem meška. A tuším tak, tak rýchlo bežme. Počkaj, nemám sukne, no veď už pôjď. Vidíš, začnú bežme. Tak ide, ide. Len musím nájsť sukne. Zanečníci, už sme pripravení? Blíži sa vaše prvé vystúpenie a ja verím, že to dobre zvládnete. Square dance je vždy zábava, len sa nesmú dúdať figúry. A práve preto je choler, vyvolávač, ktorý tanečníkom pomáha. A tak poďme do štvorielky, pekne párom za sebou. Úsmev, lady dance je pred tebou. Pozdrav páni, pozdrav páni, týmto všetko začína. Môžu ťarov, môžu ťarov, tamší celá skupina. A už nám to ide v rytme, všetko zahoď zdáho. Krásne hviezdy vytvoríme, najprv páni zapravu. Yeah.
No, neviem, či bol celkom najkrajší, ale pekný bol. Ako sa volal? Volal sa...